Talavera, Real Madrid. Priznajte sa úprimne, je tu niekto, koho teší takéto víťazstvo? Pretože podľa mňa neexistuje človek, ktorého by toto potešilo. Ale Filipenu, veď sa vyhralo, postúpilo sa, tak čo riešiš? No, poďme si teda ukázať, čo riešim. A ak sa ti môj obsah páči a chceš ma podporiť, tak budem rád, keď klikneš na follow. Dobre, takže k zápasu. Vysvetlite mi fakt prosím, čo by tento klub momentálne robil bez Mbappého. Podľa mňa si to nikto z nás ani radšej predstaviť nechce. A ja už fakt nechcem byť v tých videách kritický, ale povedzte mi, či sa dá momentálne inač. Opakujem to stále, poviem to aj tentokrát. Prečo Carreras zase hral v strede a Fran na kraji? Vidím to ja, vidíte to vy, vidia to totálne všetci, tak prečo sa to stále takto hrá? Carreras je fenomenálny na ľavom kraji obrany, nie aby hral stopera. Fran kľudne mohol byť na lavičke, Valdepeňas by podľa mňa uhral oveľa lepšie. Ďalšia vec, čomu absolútne nerozumiem, prečo nehral Juan Martinez. Všetci mladíci okolo neho dostávajú priestor a on jediný stále sedí na tej lavičke. Pričom vo včerajšom zápase bola na to príležitosť asi ako nikdy ešte. Pretože jediný náš stoper bol Dean Howson, ale Juan Martinez aj tak nehral. Treba oceniť ale výkon Jiméneza na pravej strane obrany, akože klobučík dole, dúfam, že dostane ešte nejaké príležitosti. Potvrdilo sa to, že v strede potrebujeme proste nejakého kreatívneho hráča. Arda hral dobre, ale potrebujeme, aby hral to, čo hral na začiatku sezóny. A o Judovom výkone vo včerajšom zápase sa radšej nebavme. Páčil sa mi aj Mastantuono, síce stále to nie je ono, ale verím, že pomaličky sa to bude zlepšovať. K Mbappému som sa vyjadril, poďme teraz ale k našim ďalším útočníkom. Dája páni, Gonzalo a Endrick. To je debata, ktorú som momentálne aj na Instagrame rozvíril. A teda asi je isté, že Endrick poputuje na hosťovanie do Lyonu. Keďže v lige v sobotu nemôže ešte hrať, takže tým pádom sa pre neho tento rok v Real Madrid skončil. Zamyslíme sa nad tým, je to správna voľba? Ja si myslím, že Endrick nám naozaj ukázal, keď dostal ten priestor, že fakt si na tom ihrisku zaslúži byť. Áno, teraz sa budete ohrádzať tým, že Gonzalo je typický útočník a že pomáha nám a tak ďalej a tak ďalej. Ja mám Gonzala veľmi rád, ja mu fandím, ale treba si priznať, že od konca majstrovstiev sveta klubov nespravil nič. Každý krát, čo došiel na ihrisko a mal ten priestor, tak neukázal proste nič. Takže podľa mňa je škoda Endricka pustiť, ale asi to už je všetko dohodnuté. A ešte jedna vec. Zamyslite sa nad tým, aké góly sme včera dali. Jeden z penalty, jeden si dali vlastný, a jeden bol taký, že to bola čisto brankárová chyba. A stále všetko okolo Mbappého. To je až strašidelné si pomyslieť na celý ten priebeh toho zápasu. Alebo teda celkovo, ako to teraz momentálne vyzerá. Každopádne áno, hrá sa proti takýmto tímom možno nie je úplne ľahko, to sme videli aj pri Barcelone, pri Atletiku, Villarreal vypadol, Celta Vigo vypadla, OK. Ale takto to proste vyzerať nemôže. Napíšte mi teda, čo si vymyslíte o tomto zápase, ja sa mi vlúčim a čaute.